Je streda 29. maj, vitajte aj dnes. Pripravili sme najnovšie správy. Srbi z Kosova a Metohie opäť raz dokázali, že je nezlomné ich rozhodnutie zostať. Odkázali predstavitelia z Kosova a Metohie zo zhromaždenia v Severnej Mitrovici na znak protestu proti včerajšiemu vpádu špeciálnych jednotiek kosovskej polície na severe a po zatknutí Srbov. Odkázali, že srbský národ na Kosova a Metohie včera prejavil hrdinskosť, shodu a jednotu. Srdjan Vulović, primátor Zubinho potoka, kde bolo včera počas vpádu špeciálnych jednotiek kosovskej polície najdramatickejšie, povedal, že toľká brutalita v tomto meste sa ešte neodohrala. Ako povedal, včera nezatkli žiadnu osobu zo zoznamu tzv. Pašerákov, teda ľudí, ktorí by mali styky s hospodárskou kriminalitou, ale zatkli 11 občanov, ktorí nemajú žiaden súvis s hospodárstvom a podnikaním. Pri tej príležitosti, ako povedal, špeciálne jednotky zdemolovali 4 domy, jednu kaviareň, 30 vozidiel a zničili aj 6 nákladných vozidiel a nakoniec aj strieľali, povedal Vulović a vyzdvihol, že 3 osoby ošetrili v nemocnici v Kosovskej Mitrovici. Spoločnosti zo Srbska mali veľmi úspešnú prezentáciu a získali veľký počet kontaktov na veľtrhu nábytku a interiéru Interzum v Kolíne a čoskoro môžu očakávať aj prvé podnikateľské zmluvy so zahraničnými partnermi. Ako oznámili z Hospodárskej komory Srbska, srbskí vystavovatelia absolvovali viac ako 400 dvojstranných rozhovorov a schôdzí s potenciálnymi pracovnými partnermi. Účasť na veľtrhu v Kolíne je dobrý spôsob, aby malé a stredné podniky posilnili pozíciu na výnimočne náročných a profitabilných trhoch, zhodnotil Vladimír Marinkovič, riaditeľ kragujevskej spoločnosti Sunce Marinkovič. V piatok 31. mája o 17. hodine sa v Novom Sade bude v budove zhromaždenia AP Vojvodiny konať v poradí 5. schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. V návrhu programu rokovania stoja také body ako schválenie zápisníc z 3. schôdze a 4. elektronickej schôdze, návrh rozhodnutia na odvolanie a vymenovanie členov správnej rady a dozornej rady, novinovo vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu, schvaľovanie správy o činnosti finančnej správy novinovo vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu, ďalej týždenníka Hlas ľudu a časopisu Vzlet za rok 2018 a schvaľovanie finančného plánu na rok 2019 a tiež schvaľovanie plánu programu novinovo vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu, týždenníka Hlas ľudu a časopisu Vzlet na ďalší rok 2019. Ďalej budú na programe informácie o celomenšinových festivaloch v priebehu júna 2019 a na záver schôdze bude otvorená diskusia. Pri príležitosti veľkého úspechu, ktorý zaznamenali volejbalistky Jednoty a Omladinca v minulej súťažnej sezóne, predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič prijal športovkyne v budove obce, zagratuloval im a obdaroval ich. Taktiež vyzdvihol prácu vedenia klubov a prácu trénerov. Povedal, že je hrdý, že také mladé volejbalistky šírili dobré meno Starej Pazovy po celom Srbsku a poprial im do ďalšieho obdobia veľa ďalších krásnych úspechov. Obec Stará Pazova vypísala verejný konkurs na udelenie nenávratných finančných prostriedkov na podporu rozvoja mikropodnikania. Na tento účel sa z lokálneho rozpočtu vyčlenilo 5 miliónov dinárov a nenávratné prostriedky sa udeľujú hospodárskym subjektom v jednorázovej sume 50 000 dinárov. Prostriedky sa udeľujú na zakúpenie novej alebo použitej výbavy alebo strojov, častí strojov alebo špecializovaného náradia a repromateriálu. Žiadatelia musia spĺňať niektoré dôležité podmienky, napríklad sídlo firmy a vykonávanie podnikateľskej činnosti, musí byť na území obce Stará Pazova a firma musí aktívne fungovať najmenej 1 rok. Prioritu budú mať tí, ktorí sa na takýto konkurs prihlásia po prvýkrát. Detailné informácie môžu záujemcovia nájsť na oficiálnej stránke obce Stará Pazova v záložke Verejné výzvy a konkurzy. Všetci užívatelia služieb káblového operatéra Supernova, čo je bývalý Copernicus, od dnes môžu sledovať RTV Stará Pazová aj v digitálnej ponuke na programe 617. Túto možnosť majú všetci užívatelia tohto operatéra v Starej Pazove, Novej Pazove, v Busiach, Hugrinovciach, Rume, Sriemskej Mitrovici, Irigu, Vrdniku, Lačarku a Šíde. Program RTV Stará Pazova sa môže sledovať tiež v rámci MTS, IPTV na všetkých miestach obce Stará Pazova, aj v Indii a Pečinciach na programe 545.
V galérii 73 v Belehrade sa bude zajtra konať literárny večierok, na ktorom sa predstavia slovenskí spisovatelia a básnici, ako aj srbskí spisovatelia, ktorých diela sú preložené do slovenčiny za posledných 7 rokov. Ich knihy vydali Slovenské vydavateľské centrum v Bačskom Petrovci, Spolok slovenských spisovateľov v Bratislave a Združenie spisovateľov Srbska v Belehrade. Na strane srbských autorov budú sedieť napríklad Dragan Jovanovič Danilov, Radomir Andrič, Jeremi a Lazarevič, Janko Vujnovič, Zoran Dedierič a či Matia Bečkovič a podobne. A zo Slovenska prídu Miroslav Bielik, Jaroslav Rezník, Ľubomír Feldek, Dana Podradská, Ruth Lichterová, Ján Tasberík a ďalší. V piatok 31. mája bude v Srbskom národnom divadle v rámci festivalu Sterino Pozor je predstavená prvá antológia slovenskej drámy, ktorá vyšla v srbskom jazyku. V programe bude účinkovať spisovateľka a riaditeľka divadelného inštitútu v Bratislave Vladislava Fekete, ďalej prekladateľka Zdenka Valentová-Beličová, ďalší spisovatelia ako Peter Pavlac, Jozef Gombár, Peter Lomnický a šéfka Medzinárodnej asociácie divadelných kritikov Zuzana Uličianska. Začiatok podujatia je o 18.30. Siniša Tanaskovič, člen staropazovského vzpieračského klubu Jednota, získal titul veteránskeho šampióna za rok 2019 na majstrovstvách Srbska v olympijskom spieraní, ktoré sa konalo v Sombore. Tanaskovičovi sa podarilo vytvoriť aj nové národné rekordy v súťažných disciplínach trh, nadhod a olympijský biatlón a titul majstra veteránov získal už po 6. krát. Vo štvrtok opäť všetky ikonky v predpovedi počasia aj slnko, oblaky, aj dážď. Meteorológovia hovoria, že do obeda aj na obed by malo byť v Starej Pazove slnečno s malou oblačnosťou, ale popoludní očakávajú dážď, ktorý potrvá do neskorých večerných hodín. Denné teploty od 12 do 22 stupňov a mierny vietor zo severozápadu. Toľko teda zo spravodajstva. Ďakujeme za pozornosť a užite si ešte pekný zvyšok dňa.